Zdravím Ráslavice a celé okolie a celý východ. Štefanská party Rádia KIS, kultúrny dom Ráslavice, 26.12. Kalia Peter Pán, druhý rok po sebe. Keď si tam bol minule, tak vieš, aká bola show. A tento rok bude ešte väčšia, pretože tam dojeme s novými vecami, s novou party, s novou show. Pečenky máme tvrdšie, než sme mali, to znamená, že vás zvládneme s vami hrať karty. 26.12. Štefanská zábava Rádia KIS, party. Zábava, ty kokot, kolotoče, centrifugy, všetko. Dojít tam sa zabaviť 26.12. Čakujem te v Ráslavice. Kalia Peter Pán. Nepoviem nič nové, keď vravím, žijeme v pomýlenom svete.